Banického múzea v našej galerii na prvom takom podujatí pre verejnosť, pre podujatí pre vás. A síce je to, verím tomu, že veľmi zaujímavá prednáška nášho kolegu Norberta Modirošiho o zaniknutých obciach v 20. storočí na Slovensku a aj na Veneri. Tejto téme, ako Mikuláva, sa venoval minulosti a teda veľmi rád som prijal jeho ponuku, jeho aktivitu, aby nás toto téma v takomto zimnom období, zimnom počasí oboznámil. Takže nebudem viac hovoriť, je to jeho parketa, dávam mu slovo, nech sa páči, cítite sa u nás doma a budeme veľmi radi, ak prídete aj na naše ďalšie podujatia, ktoré plánujeme. Na budúci týždeň 4. o 16. máme tu prezentáciu veľmi zaujímavej publikácie o rožňanských študentoch vyšších škôl, ktoré boli v Rožňave v prvej polovici 20. storočia. A potom máme 6. vernisáž, jubilejná výstava Rolanda Neupauera 40 a tá druhá výstava, pomôžte mi, Gabika, kúpeľníctvo na Veneri a otvárame to 13. februára. Takže ste srdečne vítaní, príjmite pozvanie na prednášky, na prezentáciu knihy a samozrejme na výstavy. Nech sa páči, už som veľmi veľa rozprával. Ďakujem za slovo. Takže ja vás všetkých vítam tu v galérii Banického múzea. Vlastne taký ten nápad, ako vznikla tá prednáška, tak vlastne nápad som dostal ešte na jeseň počas výstavy mojho kolegu, ktorá ešte stále tiež dostupná, vlastne už keď sme spomínali tie prednášky, ktoré budú, tak ešte máme aktuálnu výstavu, ktorá je tiež celkom zaujímavá, ktorá vlastne prezentuje aj to, že ako sa zmenila Rožňava v druhej polovici 20. storočia. A vlastne aj toto je pomerne príbuzná téma, ja sa venujem obciam, ktoré zmizli z mapy, bo teda zanikli. Je to taká téma, vlastne pomerne málo sa vie o týchto obciach, možno len tí ľudia, ktorých sa to priamo dotklo, alebo ktorí bývajú niekde v blízkom okolí daného miesta, tak to vedia vlastne, keďže keď tie obce zmizli z mapy, tak väčšinou zmizli aj z mysle ľudí, okrem teda ľudí, ktorých sa to týkalo. Takže medzi také hlavné dôvody zániku obcí boli napríklad vojnové konflikty, tak tie spôsobili také najväčšie ničenie vlastne. Túto tému nebudem až tak rozoberať, pretože tá je pomerne známa, aj pomerne často aj v médiách sa s ňou stretávame. Takže sa budem venovať predovšetkým tým ďalším dôvodom zaniku. Mám vlastne hneď tá prvá obec, alebo prvé obce, ktoré budem spomínať, tak tie zanikli kvôli tomu, že bol založený vojenský výcvikový priestor Javorina. Potom veľmi významným dôvodom bola výstavba vodných diel, zrejme najväčší počet obcí, ktoré budem spomínať, tak zanikli práve z tohto dôvodu, pretože tam veľké územie zaniká pri výstavbe vodných diel. No a potom ťažba nerastných surovín bola tiež pomerne významná, alebo výstavba jadrových elektrární, no konkrétne Mochovce budem spomínať. A vlastne jedna z obcí, tiež ktorá mala taký veľmi smutný osud, tak vlastne kvôli tomu, že postavila sa vlastne priemyselný podnik Hlinikáreň, ktorá mala veľmi nepriaznivý vplyv na tú obec, aj na tých obyvateľov, a vlastne celá obec zanikla kvôli tomu. Takže začnem tým vojenským výcvikovým priestorom Javorina. Takže máme tu mapu, tieto mapy pochádzajú z jednej diplomovej práce, ktorá je nová vlastne z minulého roku. Študentka z Prešovskej univerzity sa venovala práve týmto obciám, ktoré zanikli kvôli Javorine. Takže tu vidíme na tejto mape, že kde leží tento vojenský výcvikový priestor. No a bol to najväčší vojenský výcvikový priestor v bývalom Československu a vznikol na začiatku 50. rokov. Do roku 2011 bol vlastne na mape, alebo vlastne bol funkčný a zrušený bol teda 1. januáru 2011 a pomerne veľké územie zaberal,
takže zasahoval až do 4 okresov, vidíme tam vlastne tie okresy Kežmarok, Levoča, Sabinov, Stará Ľubovňa, všetko sú to okresy v Prešovskom samosprávnom kraji a z toho celého územia kraja až 3,5% rozlohy zaberal a celkovo to bolo 31 674 hektárov. No a pri jeho vybudovaní alebo pri jeho založení bolo nutné vlastne vysťahovať vyše takmer 500 rodín a dotklo sa to vlastne 2500 ľudí. No a keď si pozrieme podrobnejšie tú mapu, tak tu vidíme už polohu tých samotných obcí. Ja sa budem venovať vlastne tej obci Blažov na tej pravej časti, vlastne tá východná časť, Levocké vrchy, to je ten geomorfologický celok, ktorého sa to týkalo. A potom vlastne na tej západnej časti Levockých vrchov, tak tam boli sídla ako Ruskinovce, Dvorce a Dubické kúpele, tak ešte Ruskinovce tiež budem spomínať. Začnem obcou Blažov. Takže toto bola obec, ktorá vlastne je zaujímavá aj tým, že keď vysťahovali tých obyvateľov, to bolo v roku 1952, bolo to následné vysťahovanie, vlastne tí ľudia s tým nesúhlasili, ale vlastne doba bola taká, že nedalo sa veľmi protestovať proti tomu. A tí ľudia, ktorí odtiaľ vysťahovali, tak o niekoľko mesiacov sa vrátili do svojich obydlí o rok neskôr, pretože to náhradné ubytovanie, ktoré im bolo poskytnuté, tak nebolo adekvátne im potrebám, takže vrátili sa tam a následne vlastne o 2 roky neskôr, v roku 1955, došlo k druhému vysťahovaniu. No a vlastne to bolo také finálne vysťahovanie, pretože už po tom, čo vysťahovali druhýkrát tých obyvateľov, tak všetky tie budovy zbúrali a už tí obyvateľia sa nemali kam vrátiť. No. Vlastne tá obec Blažov mala okolo 1000 obyvateľov a vysťahovali 193 rodín. No a konkrétne 30.5.1952 začali s vysťahovaním jednej z tých osad, vlastne tam bola osada Čertež, nám trošku vyššie od Blažova. A postupne vlastne vysťahovali tých obyvateľov a do bližšieho aj vzdialenejšieho okolia, napríklad do Sabinova, Huncoviec, Žakoviec, Sobraniec, Niny alebo Spišského Podhradia. No a tí vysťahovaní obyvateľia neboli spokojní s výškou náhrady a 127 rodín sa teda vrátilo v tom roku 1953. No a postupne sa vracali ďalší obyvateľia a definitívne posledný obyvateľ opustil toto sídlo alebo túto obec 26. mája 1955, to bolo v tom druhom vysídlení. No a niektorí obyvateľa boli aj odsúdení vlastne, konkrétne 5 ľudí kvôli tomu, že nechceli súhlasiť s tým vysťahovaním. No a vlastne po tej obci ostala jediná budova a to bol vlastne tento kostol. Tie obytné domy boli zbúrané a neskôr vlastne aj tento kostol zbúrali a vlastne jedným z dôvodov bolo to, že vlastne aby sa tam tí ľudia nevracali, lebo ten kostol bol pre nich ako také putnické miesto, že to im pripomínalo tú minulosť. No a tu vidíme fotky zo súčasnosti alebo z nedávnej minulosti. Takže v súčasnosti už máme na tom mieste, kde kedysi stál kostol v Blažove, tak je tam teraz takáto kaplnka, kde každý rok pravidelne sa stretávajú tí potomkovia, obyvateľov, ktorí tam kedysi bývali, alebo aj tí najstarší žijúci obyvateľia. A takto sa tam konajú. A to je vlastne typické pre väčšinu tých obcí, ktoré budem spomínať, že tí ľudia vlastne naďalej sa snažia vlastne o to, aby udržiavali tie kontakty medzi bývalými susedmi alebo medzi tými pamätníkmi, ktorí si ešte pamätajú tie časy vlastne, keď tam ešte bývali a konajú sa rôzne takéto stretnutia tých rodákov alebo nejaké odpusty alebo stretnutia. Väčšinou sú to buď nejaké kaplnky alebo kostoly, ktoré keď sa zachovali v danej obci. No a tam vpravo v rohu vidno aj to, že na mnohých miestach pri takýchto obciach sa snažia vlastne aspoň nejakú mapku alebo nejaké informácie tam sú už teraz v súčasnosti o danej obci. Vlastne keď tam zavíta nejaký návštevník alebo nejaký turista, tak vie zistiť nejaké informácie. A podobnú históriu mala ďalšia z obcí a vlastne tá je zaujímavá aj v tom, že kedysi to bolo mesto, dostalo mestské práva, tá obec Ruskinovce, vlastne je to
obec tiež v blízkosti toho Blažova, smerom na západ niekoľko kilometrov, a založená bola nemeckými osadníkmi vlastne v 13. storočí a pomerne dlhé obdobie, bližšie 300 rokov, boli tieto vlastne spolu s ďalšími spiskými mestami bola v Polskom zálohu, to trvalo až do roku 1772. A zaujímavé sú kostoly, ktoré boli v tejto obci. Takže tu tiež rovnako ako pri Blažove, aj v Rustinovciach zbúrali tie obytné budovy v tých 50. rokoch, ale kostoly sa zachovali. No a pomerne dlho, ešte niekedy začiatkom 80. rokov tam boli tie kostoly, no a až tedy používali sa na nejaké účely, na sklady, napríklad ako vojaci vlastne, tam mali cvičisko v blízkosti, boli tam kasárne postavené a vlastne priestory, kde cvičili napríklad strelbu tí vojaci, ale vlastne tieto kostoly sa zachovali, no a boli zbúrané až niekedy v 80. rokoch a vlastne je tam rímskokatolický kostol svätej Agnesy, to je zaujímavé, že jediný kostol, ktorý bol zasvetený tej svetici u nás. A ten bol veľmi hodnotný vlastne z 13. alebo zo 14. storočia bol ten kostol a napríklad v Slovenskej národnej galérii sa zachovala táto socha vpravo, takzvaná Madonna z Hustinoviec, tiež veľmi unikátne dielo hodnotné. No a niektoré časti kostola, napríklad oltárny obraz, bol zachovaný v múzeu v Kežmarku, takže niektoré, aspoň niektoré také artefakty sa zachovali, alebo portál vstupu do kostola. No a takto to vyzerá v súčasnosti vlastne. Toľko stalo na tých Rustinoviec na tom mieste, kde v minulosti stál ten kostol, alebo tam v tej časti, tak je taká malá kaplnka, kde sa stretávajú tí bývalí obyvateľia alebo ich potomkovia. No a podobne ako pri tom Blažove, aj tu vidíme, že je tam také miesto, kde nájdeme nejaké informácie o tejto obci. No a podarilo sa mi nájsť aj takú informáciu, že nedávno vlastne v lete minulého roka Kežmarok je pomerne blízko, tak aj v múzeu v Kežmarku zachovávajú nejaké predmety, ktoré sa zachovali po tej obci, tak mali dokonca výstavu, ktorá práve prezentovala históriu tohto mestečka alebo tejto obce. A prejdem teraz k obci Horné Opatovce, tak presúvame sa vlastne do Žiarskej Kotliny. No a táto obec má veľmi smutný osud, vlastne tu nebolo také násilné vysťahovanie, ale vlastne tí ľudia, ktorí tam žili, tak postupne veľmi trpeli tým, že na začiatku 50. rokov bola postavená hliníkáreň priamo v tesnej blízkosti obce a vlastne pri priemyselnej výrobe toho hliníka a iných kovov, tak vlastne tie emisie, ktoré vznikali, napríklad popolček, fluorovodík, alebo arzen, alebo ortuť, postupne ničili všetko v blízke okolí a vlastne obec bola južne od tej hlinikárne, tak tu keď si vieme porovnať závery, tak na ľavej strane vidíte, to je taká historická mapa, na ktorej sú závery zo začiatku 50. rokov, takže tam ešte vidno, že na tom mieste, kde dnes stojí tá hlinikáreň, tak boli tam polia a naopak vlastne južnejšie, kde stála tá obec Horné Opatovce, tak na tom mieste, kde dneska je skládka odpadu a tiež vlastne z tej obce sa zachovali na historický kostol. Takže tu vpravo je tá súčasná situácia. No a vlastne toto bola prvá taká obec u nás, ktorá zanikla, vlastne vyhlásili ju za zničenú alebo definitívne zaniknutú k dátumu 31. júl 1969, ale už oveľa skôr, vlastne už zhruba 10 rokov predtým postupne tí obyvateľia odtiaľ odchádzali, pretože nedalo sa tam už bývať. No a teda cintorín tam ostala, ten kostol. No a zachovali sa aj spomienky niektorých obyvateľov obce, ktorí si vlastne takto pamätajú ten proces. Takže Viktor Obertáš si spomína vlastne, niekedy začiatkom 50. rokov prišli funkcionári, že sa tu bude stavať fabrika, v ktorej sa budú vyrábať kombajny a traktory a že z opatovského chotára nám zoberú istú časť. Všetko vymerali a zrazu z ničoho nič postavili hlinikáreň. Nikto v dedine vtedy ešte netušil, aké dôsledky to pre nás prinesie v budúcnosti a že za pár rokov obec zmizne zo zemského povrchu. Bolo to 29. augusta 1953 pri príležitosti oslav SMP, keď v hliníkárni zapálili prvé pece v elektrolíze. Vtedy si Opatovčania po prvýkrát uvedomili, čo je to za fabriku. Znieslo sa mračnú exhalátu a dymu a to všetko išlo na obec. Prevládajú tu severné vetry. Bola to hrôza,
Tu sme nemohli sušiť prádlo, lebo všetko hneď zapadlo po holčekom. Nič sa nedalo dopestovať v záhradách, mali sme uhorky, pokiaľ boli pod sklom, držali sa. Keď sa chystalo na dáž, tak sme ich odkryli a počas 3 hodín ich spálilo. Ovocie sa neurodilo a ak aj áno, tak sa nedalo jesť. Včely spadli, dobytok pochorel, po rebrách sa mu porobili také hrče ako slepačie vajcia. Jednoho dňa kráva spadla a už nevstala. Museli ste ju vytiahnuť na auto a odviesť spáliť. Na ľudí exhalaty vplývali menej, ale počasie tiež začali mať problémy. Deti chodili dvakrát za rok do školy v prírode. Lekári zistili, že sa im krivia chrbtice, dospelým sa veľmi rýchlo začali kaziť a vypadávať zuby. Ľudia strácali červené krvinky. Opatovčania začali písať na vládu, aby urobila nejaké opatrenia. A počase prišlo úradné rozhodnutie, že sa ľudia budú musieť z obce vysťahovať. Prišla komisia, sadli si do školy a predvolávali občanov. Každý mal približne povedať, na koľko hodnotí svoj majetok. Zrátali to, predložili to vláde. Vláde sa to videlo veľa. Prišlo druhé zhodnocovanie. Ale aj to sa im zdalo prehnané, tak to hodnotili ešte raz a opäť menej. Štát vykúpil najprv dobytok, aj chorý, aj ten, čo sa ešte ako tak držal. V 62. vláda rozhodla, že sa občania musia vysťahovať a obec sa bude asanovať. Zavolali nás do kultúrneho domu a tam nám to oznámili. Viete si predstaviť ten rozruch, to je ťažko popísať. Povie Viktor Obertáž a v jeho očiach sa zaletnú slzy. Sťahovanie trvalo asi 8 rokov. Ľudia sa len ťažko lúčili so svojimi domovmi a majetkami, aj keď sa tu už nedalo žiť. Niektorí dedinčania si postavili domy na okolí alebo išli do panelákov v Žiari, iní sa roztrúsili po Slovensku alebo podchádzali do Čiech. 31. júla 1969 bola obec Horné Opatovce oficiálne zrušené. Na pôvodných 1200, no niekde som našiel 1200 alebo 1380 obyvateľov, ostalo v už neexistujúcej dedine 8 ľudí, ktorí sa so svojím rodiskom nevedeli rozlúčiť. Aj tí sa však do konca roka nakoniec vysťahovali. Prišli bagre a buldozery a začala sa posledná etapa skazy. Chodili sem ľudia z okolia a rozoberali, čo sa dalo. Tehly, okna, dvere, strechy. Ostal len kostol, fara, kultúrny dom a škola. Dnes je fara spolo zbúraná a kedysi krásny kostol zdevastovaný, ale príroda sa opäť zazenovala. Stromy ožili, rastie tráva, bujne vegetácia. Nad mŕtvou obcov už nevisí hustý oblak dymu a spodín. No a ďalší človek, ktorý takto spomínal, tak to je jedna pani, Mária Kadlecová, ona sa odsťahovala ako 10-ročná. Mala som 10 rokov, keď som s rodičmi musela odísť z novopostovaného domu. Naši to znášali veľmi ťažko. Nikto odtiaľto neodchádzal s úsmevom na tvári, ľudia plakali. Roztrhli sa rodinné, ale aj susedské vzťahy. Darmo si všetci hovorili, že zostanú v kontakte, realita je iná. Keď ich od seba delili desiatky aj stovky kilometrov, postupne sa odcudzili. Pamätám si, ako v Žiari pred budovou miestnonárodného výboru jedna opatovčanka strašne nariekala a nadávala tamojším úradníkom. Tá pani cítila veľkú bolesť za strateným domovom, podotkla. Ľudia síce dostali peňažné kompenzácie, no tie ani zďaleka nepokryli ich materiálne či iné straty. Jediným miestom, kde sa na rodnej pôde môžu opatovčania stretnúť, je kostol. Sem sa vždy v septembri vraciame ako domov. Je nás čoraz menej, preto všetkým prízvukujem, aby privedli aj svoje deti a vnúčatá, ktoré by v tradícii mohli pokračovať. Na toto miesto by sa nemohlo zabudnúť, nech sa zachová ako varovný prst pred podobnými tragédiami. Takže to sú vlastne spomienky tých obyvateľov, ktorí si ešte pamätajú to vysťahovanie. No a vzniklo vlastne občianske združenie, ktoré združuje tých ľudí, ktorí pochádzajú z tej obce. No a v súčasnosti spomína sa v tom texte, v tých spomienkach, že ten kostol bol takmer zničený alebo bol poškodený v zlom stave, tak medzi tým ten kostol je národnou kultúrnou pamiatkou, tu ho vidno na fotke vľavo, tak čo som videl také aktuálne fotky, tak kostol bol opravený, takže aspoň tá časť sa zachovala. No a vlastne takto to vyzerá a vpravo hore, kde vidno tú maketu, tak to je vlastne taký model tej obce, taký obyvateľia, ktorým tak najviac záležalo na tej obci, tak postavili tam, v podstate je to ako taký pamätník tej obci, taká maketa, ako to tam kedysi vyzeralo, ale už vlastne nie je šanca na návrat, alebo že by bola obnovená tá obec. A ďalšia obec, ktorá zanikla vlastne z príčiny vlastne ten priemysel, vlastne potreboval elektrínu, potrebuje, takže stávajú sa iná z jadrové elektrárne, takže jedna z nich je jadrová elektrárne Mochovce, ten názov určite veľa ľudí pozná, ale málo kto vie, že vlastne aj obec s takýmto názvom tam kedysi existovala. No a tiež ide o veľmi starú obec, tá prvá písomná zmienka je už z konca 13. storočia. A tiež išlo trošku neskôr, vlastne v 70. rokoch, v 73.
došlo k stavebnej úzave, vyberalo sa vhodné miesto, kde by bolo možné postaviť jadrovú elektráreň, takže rôzne alternatívy sa zvažovali, vlastne tam je podstatné, aby to podložie bolo vhodné a množstvo iných faktorov určite zohráva úlohu. A nakoniec vybrali tie Mochovce. A zánik obce bol na začiatku 80. rokov, znova ostal cintorín, ostal kostol zachovaný v tejto obci a zvyšok vlastne tej obce, ako tu vidno, tak vlastne kedysi bola tá obec. Takže na tom mieste, tu vľavo trošku vidno, to je vlastne ten kostol, ktorý tam bol, no a vlastne na mieste obce už nenájdeme takmer nič a je tam tá jadrová elektráreň, tu je to vlastne ešte bližšie, no a na tomto zábere to asi tak najlepšie vidno, ako to tam vyzerá, vlastne ten kostol pozadí s tými chladiacimi žežami. No a o tých Mochovciach sa mi podarilo nájsť aj video. Ako o Rustinovciach aj o obci Mochovce vznikla výstava v múzeu v Leviciach, takže našiel som takéto video, ktoré predstavuje aj to obec aj väčšina mladých ľudí, čo keď som sa bavila o tejto výstave, že čo robí, sa pýtali, čo chystám a tak, čo plánujem, tak boli veľmi prekvapení, že Mochovce, kde sú teraz atomové elektrárne, že tam bola kedy v minulosti, ani nie tak dávno, existovala obec. Z Mochoviec zostal stálený kostol a cintorín tam je. Všetky domy boli zrovnané do zemou. Táto obec bola maďarská a kalvínska. Bola to menšina slovenská, boli tu Rómovia, bolo sa to vodno aj Židia a táto menšina, tieto menšiny sa líšili konfesionálne, ale veľká väčšina obce bola kalvínska, boli veľmi sporovliví, mali dobré hospodárenie. Tým pádom, že ľudia, Mochovčania, investovali veľa peňazí do pôdy a do svojich príbytkov až tak veľa neinvestovali. Na tom ich príbytku tá majetnosť nebola až tak vidieť. Domy mali dlhé, bývalo tam niekoľko rodín v jednom dvore. A väčšinou to bola predná izba a pitvor, neskôr kuchyňa. A niekedy za dvor izbu spravili z komory. Tak toto je plnička buriek. Klobás. Do tohto sa naložila zmes z vrchu a tam je piesk, ktorý sa tlačila tá zmes von a tu je tá rúr, ktorou vlastne vychádzala, na ktorej bol čierko namačené. Teraz sa nachádzame pri striebornom kalichu, ktorý sa používal pri bohoslužbách v Mochovciach v kalvínskom kostole. Je datovaný 1872. Jedným takým z okolí nikde inde nezisteným zvykom bol bogáč tanc. Vlastne to sa jednalo o stretnutie mládeže, požatvenie, ktorú sobotu v augustovú. Keď sa stretli, išli čistiť jarky na poliach, tiež tie kraje, a stadiaľ si doniesli veľký bodliak, ktorý ozdobili stuhami a dostali išli naspäť do dediny a večer potom mali zábavu. Bývali občania Mochoviec, založili si také združenie a aj neziskovú organizáciu, vlastne kostol Mochovce,
No a viac ako 100 členov má tá organizácia v roku 1999 vznikla. A vlastne konajú sa rôzne stretnutia, znova rôzne akcie organizujú. A tam asi bola aj taká výhoda, že vlastne do toho bližšieho okolia väčšinu tých ľudí vysťahovali. Veľa ľudí išlo do Levíc bývať, ktoré sú blízko vlastne okresné mesto. A tam je vlastne asi jednoduchšie sa stretnúť a vlastne ani neuplynulo to tak veľa času od toho vysťahovania alebo zániku tej obce ako pri tých predošlých prípadoch. Takže vidíme, že tá komunita sa stretáva, že stále sa tam konajú nejaké podujatia. Myslím, že aj na tom cintoríne ešte sa pochováva, alebo keď je Všech svätých, tak tí ľudia tam chodia páliť sviečky. No a teraz vlastne sa presúvam k ďalšej téme, alebo tu bude najviac tých obcí, vlastne to budú také vodné nádrže, ktoré, pri ktorých zatopení väčšinou viacero obcí zaniklo. No a vlastne to je, dá sa povedať, nenávratný zánik, pretože už čo je pod vodou, tak to už sa nedá obnoviť. A začnem Oravskou priehradou, ktorá je vlastne je to obrovské vodné dielo, ktoré, pri ktorého vzniku zaniklo až 5 obcí. Tie o chvíľu spomeniem. Tu vidíme takú mapu. Vlastne na sútoku Čiernej Oravy a Bielej Oravy bola vytvorená táto Oravská priehrada. Už také prvé plány na výstavbu Oravskej priehrady, tak tie pochádzajú už z konca 19. storočia. Stavba sa realizovala nakoniec až v 40. rokoch 20. storočia, teda za vojny, cez druhú svetovú vojnu sa začala výstavba, nakoniec až po vojne v roku 1953 došlo k dokončeniu. A vlastne tam vidíme obce, ktoré zanikli pri tom. A hlavným účelom tej priehrady tak bolo zabrániť záplavám, pretože veľakrát na Orave tie obce trpali záplavami, takže vlastne okrem toho vlastne tej výroby elektrickej energie, tak práve takúto funkciu plní tá Oravská priehrada. No a takto to vyzerá, znova taká porovnávacia mapa. Takže tu vidíme, ako to vyzerá teraz, ako to vyzeralo v minulosti. No a Oravskú priehradu sme navštívili nedávno, alebo mal som možnosť pozrieť sa tam, takže niekoľko vlastných fotiek, takže takto to tam teraz vyzerá. Je tam tiež vlastne aj informácia o tomto vodnom diele. Znova tam vidíme tú mapu, ktorá ukazuje aj okrem tých technických údajov vodného diela aj ktoré obce boli zaplavené. No a konkrétne išlo o 5 obcí, ktoré zanikli. Boli to obce Slanica, Osada, Hamre, Dávkovo a Ústie. No a vlastne aj časť okresného mesta Námestovo tak museli presťahovať alebo vlastne presunúť. Taktiež aj časť obce Bobrov, takže to historické centrum Námestova tiež utrpelo pri výstavbe. No a tu vidíte niekoľko záberov, vlastne to budú zábery, myslím, že z Ústia. No a tiež niektorí obyvateľia si spomínajú, takže vlastne tu je tiež také spomienky ľudí, takže tam to bolo zaujímavé v 90. roku, 1990, 37 rokov po zatopení Ústia sa stalo niečo mimoriadne. 14. a 15. júla počas prvého vypustenia vodnej nádrže tak vtedy mali vlastne jedinú možnosť tí ľudia vrátiť sa na tie miesta, kde kedysi bývali. No a vlastne Osťania sa zišli v kultúrnom dome v Trstenej a na Osťanskom cintoríne. Asi 700 ich zaplnilo sálu, mnohí sa navzájom už ani nepoznali, že znova sa predstavovali a vítali, objímali sa, za slzy sa nikto nehambil, že úžasné emócie tam boli vtedy. No a popoludní ešte viac ľudí vlastne sa zišlo, viac ako 1000 účastníkov sa zúčastnilo svätej omše pred kaplnkou pri cintoríne. No a vyvrcholením bola návšteva rodnej hudby nad nevypustenej Oravskej priehrady. Starí zošedivelí pamätníci s dospelými deťmi a vnúčatami sa ponáhali znova vstúpiť na rodný plac. Cestou typovali, kde stal kostol, škola, dom starých rodičov. Toto stretnutie zaznamenala v niekoľkých reprízach, odvysielala aj Slovenská televízia v dokumentárnom filme Vynárania a písali o tom takmer všetky slovenské noviny a časopisy. Na roky utekajú, rodáci starnú, odchádzajú z tohto sveta, nedá sa uhnúť pred kosou smrti. Zaniklo Ústie, rodákov už máličko. Ich potomkovia už zasimilovaní v nových prostrediach ešte občas prídu k tomu Oravskému moru, ale ich domov je už kdesi inde. Či už z potreby úctiť si svojich predkov, aj zo zvedavosti, kto boli vlastne moji predkovia, kde a ako žili, hľadajú informácie.
A tu dajte závery dole, v dolnej časti, tak to sú práve fotky z toho stretnutia, keď sa tí ľudia prechádzali po dne vypustenej priehrady vlastne na tých miestach historických záverov. No a nedaleko Oravskej priehrady som objavil, alebo sme objavili takéto miesto. To je vlastne ukážka toho, ako sa dá priblížiť história tých zaniknutých obcí. A tu sa to celkom podarilo, vlastne ten tvar, takým modrým štrkom je to celé vysypané, tak má to tvar tej Oravskej priehrady. A na tých miestach, kde vlastne boli tie zatopené obce, tak sú také makety tých obcí, lepšie to bude potom vidno na tých ďalších fotkách, tu je to z druhej strany. No je to ústie presťahovali, vlastne nové ústie, tak sa volá obec, kde presídlili väčšinu tých ľudí. No a o každej tej obce sú, tam nájdeme rôzne fotky, sú tam opisy, tá história je tam predstavená vlastne formou takýchto modelov. Je to predstavené, je to celkom zaujímavý spôsob, ako sa dá priblížiť história tých zaniknutých obcí. A veľmi zaujímavé je taktiež pri Oravskej priehrade to, že obec Slanic, tak tá nebola úplne zatopená, ale tá najvyššia časť obce, na ktorej stál kostol, tak z toho vlastne vznikol ostrov. No a je to ostrov vlastne využili takým spôsobom, že funguje tam múzeum. Patrí to pod Oravskú galériu, je tam trvalá expozícia, na ktorú sa dá dostať loďou. Takže v tom bývalom kostole, v interiéri barokovo-klasicistického kostola je nainštalovaná expozícia s názvom Slovenská tradičná ľudová plastika a malba. No a v exteriéri vzniklo lapidárium oravskej kamenárskej tvorby 18. a 19. storočia. V bývalej hrobke sa nachádza expozícia histórie zatopených obcí a budovania Oravskej priehrady. Expozície sa svojou jedinečnosťou zaradili medzi najnavštevovanejšie kultúrne miesta Oravy. Takže na začiatku 70. rokov vznikla táto expozícia. No je to taký celkom netradičný nápad, vlastne ako sa dá využiť takáto časť takej zaniknutej obce. A teraz prejdem vlastne v Liptovskej Mare, tak to je vlastne druhá najväčšia vodná nádrž na Slovensku, rozloha je 27 km štvorcových, maximálna hĺbka je 43 m. No a je to prvé z vodných diel Várskej kaskády, v polovici 60. rokov ju začali stavať, zhruba 10 rokov trvala tá výstavba. No a táto vodná nádrž je zaujímavá tým, že až vyše 10 obcí zaniklo pri jej výstavbe, no a došlo k prekládke železnice aj cesty. Vlastne počas tej prekladky tak bola postavená aj jeden z diaľničných úsekov prvých u nás, vlastne ten úsek Liptovský Mikuláš Živáchnova, a vysťahovaných bolo viac ako 4000 ľudí a 732 domov vysťahovali. No a tie najcennejšie stavby z tých zatopených obcí boli umiestnené v Múzeu Liptovskej dediny v Prigliene, takže tiež niečo sa zachovalo. Tak tu znova máme takéto porovnanie, vlastne tu je ten vľavo je ten súčasný záber, ako to vyzeralo, a vpravo vidíme tú historickú mapu, takže značná časť Liptova bola zatopená, ale zase vzniklo tam miesto, ktoré má možnosť vlastne v súčasnosti aj na rekreáciu sa často využíva. No a takto to vyzeralo, toto je historická mapa, myslím, že z 3. vojenského mapovania, tu vidno, koľko tých obcí tam bolo. A tu sú konkrétne aj vymenované, takže až 13 obcí zaniklo, teda jediná z nich bola presťahovaná, takže tá Liptovská silnica, tu po 2 km presťahovali a tam je znova vybudovaná, no a čiastočne bol zatopený Liptovský Trnavec. No a tieto ďalšie obce zanikli, no ja som mal možnosť pozrieť si vlastne takto to vyzerá, nedaleko od brehu tej Liptovskej Mary, úplne zarastené miesto, keď tam človek nevie, že tam niečo také je, tak sa tam ani nedostane, tak toto je bývalý cintorín obce Hrástoky. No, prejdeme na východné Slovensko, takže aj na východe Slovenska, alebo severovýchod Slovenska, tak tam tiež bola vlastne trochu neskôr, ide v obdobie už konca 80. rokov, vtedy bola stavaná vodná nádrž Starina. No je to najväčší zdroj pitnej vody v strednej Európe. Celkový objem je skoro 60 miliónov metrov kubických vody, maximálna hĺbka až 50 metrov, má 311 hektárov bol zatopených. No a na hornom toku Cidochy postavili tú starinu.
No a tu museli vysťahovať okolo 3500 ľudí, 940 rodín. A tiež vlastne súviselo to s tým, že tie veľké mesta na východe Slovenska potrebovali zásobovať vodou, takže hľadali sa vodné miesta, tak zrejme vyšlo to najvhodnejšie, že na tom mieste tej Starinej. Tiež je tam viacero obcí. A konkrétne také hlavné rozhodnutie, tak dve rieky Udava a Cirocha, tak tie súťažili, tak to nemôžeme povedať, ale medzi nimi sa rozhodovalo, že ktoré údolie zatopia, tak nakoniec na tú rieku Cirocha padlo to rozhodnutie. No a tiež znova bola stavebná uzávera a bolo nutné vysťahovať tie obce. A tu tiež niektoré také spomienky tých obyvateľov prečítam. Tu je treba povedať, že väčšinou ľudia veľmi ťažko opúšťali svoje rodisko a bydlisko a po presťahovaní to bolo najviac vidieť na tej najstaršej generácii, ktorá sa dá povedať do roka a do dňa v podstate vymrela ako staré stromy, ktoré aj keď presadíte s koreňom, no ten vlásočnicový koreňový systém ostane v rodnej húde zeme. Niektorí 60 a 65 roční, ale aj mladšie ročníky začali holdovať alkoholu. Jednalo sa o takých ľudí, ktorí v blízkej minulosti dvakrát otočili korunu v rukách, než aby ju neuvážene použili. Boli to gazdovia, ktorých sám život naučil najlepšej ekonomii, ale táto psychická záťaž im zlomila nielen srdce, ale aj normálne rozmýšľanie. Aby čím skôr sa na rodný kraj zabudlo, museli padnúť aj naše cerkvy, pri ktorých by sa mohol ľud stretávať. Vtedajší mocní tohto sveta sa prerátali. Dnes na pôvodných miestach cerkvy vyrastajú drevené prístrešky nad oltárom, kde sa aj naďalej zachováva viera našich otcov, dedov a pradedov v trojediného Boha, Otca, Syna a Ducha Svätého. Rodáci sa tam raz ročne cez tzv. Odpusty, bývalé chrámové sviatky, s veľkou radosťou i bolesťou v srdci stretávajú a sľubujú si, že ak milosrdný Boh dovolí, tak o rok sa zídeme zase. Chválihodné je, že vznikajú občianske iniciatívy, urbárska spoločnosť, polovnícke združenie a existujú vlastníci domény s myšlienkou založiť túto internetovú stránku. I keď nás vietor ako semena rastlín zavial do rôznych kútov tohto sveta, na ten najkrajší sa zabudnúť nedá. Hoci v mladosti sme k podľadosťam oných dní boli ľahostajnejší, dnes po rokoch je stále viac a viac ťažšie na srdci, ako v úvodnej vesničke plačú koči. Takže tu sú tiež také spomienky tých ľudí. To je tiež pomerne nedávna história, vlastne tá starina až na konci 80. rokov vznikala, takže veľa tých ľudí, ktorí vysťahovali, tí mladší teda ešte sú živí. Takže takto to vyzerá z hora. A tu je znova to porovnanie, takže hlavne tá obec Starina bola v centre toho zatopenia, vlastne tam v tých ďalších častiach boli ďalšie obce, a to obce Ruské, Smolník, Veľká Polana, Zvala, Dara, Ostružnica. No a tých obyvateľov väčšinou sťahovali vlastne do tých blízky najbližšie Snina, alebo do Humeného sa presťahovali tí ľudia. No hlavne tí najstarší ľudia, ako sme počuli aj z toho spomínania, tak oni si nevedeli zvyknúť, vlastne ich presťahovali z vidieka do panelákov, tak myslím, že nemám tú fotku, tej prezentácie, ale bola taká fotka. Také babky tam stoja pred panelákom a tak vlastne tam si také malé záhradky robili. No a konkrétne tu vidíme, tiež je to minuloročná akcia, 5. a 7. júl vidíme program stretnutia takých tých rodákov z tej obci Ruské. No a pomerne bohatý program, vidíte, že zo Sniny, zo Stakčína, z Humenného, z viacerých miest celé autobusy prichádzajú na to miesto, kde sú rôzne vystúpenia speváckých skupín, nejaké športové hry sú tam, takže stále tí rodáci sa tam stretávajú. No a existuje aj takýto projekt Rusnáci. No a je to taká skupina bývalých obyvateľov obcí, ktorých vedie jedna malá fotografka zo Stariny, ktorí sa venujú zbieraniu materiálov o tých vysťahovaných ľuďoch. No a výsledkom bola aj výstava, vyšla aj kniha vlastne s názvom Rusnáci, hľadanie stratených domov. No a existuje aj vlastne stránka na internete, ktorá sústreďuje tieto aktivity. Myslím, že stále sú aktívni. No a spomínal som ešte vlastne, že ďalší ten prípad, kvôli ktorému zanikali niektoré obce, tak to je pri ťažbe nerastných surovín.
Takže na ľavej strane to nie je zo Slovenska, ale je to taký veľký unikát, takže v roku 1975 na severozápade Čiech, tak v moste celý ten historický most zbúrali, ale kostol bol natoľko vzácny, že ho presťahovali. Vlastne bolo tam 11 alternatív, ako presťahovať 12 000 tónový kostol o niekoľko stoviek metrov ďalej. Tak nakoniec sa to podarilo, dali zvláštne kostoly na novom mieste. Došlo aj k zápisu do Guinnessovej knihy rekordov, pretože na takú vzdialenosť vlastne taký obrovský objekt, bolo to aj taký technický unikát, niečo také realizovať. No niečo podobného sa robilo aj u nás, ako menšej mierke, alebo menší bol ten kostol, vlastne nedaleko Prievidze, tak na juho západ, nájdeme obec Koš. No a táto obec, pod ňou vlastne tiež boli ložiska hnedého uhlia. No a v 80. rokoch sa rozhodlo, že tiež vlastne sa presťahuje časť tej obce. Tu úplne táto obec nezmizla z mapy, len jej veľká časť bola vysídlená, presťahovaná, ale tá obec naďalej ostáva, vlastne jej časť sa zachovala. Takže obec Koš do roku 1987 patrila medzi najaktívnejšie a najprosperujúcejšie obce v okrese Prievidza. No a pod ňou sa nachádzalo viac ako 14 miliónov tón hnedého uhlia a lignitu, na základe čoho došlo v druhej polovici 20. storočia k čiastočnej likvidácii obce. V roku 1986 dochádza k prvému vysídľovaniu obyvateľstva z dôvodu banskej činnosti. V 90. rokoch zostal zachovaný Koš len v hornej časti obce a pár domov v dolnej časti okolo železničnej stanice. Bola to veľká daň, ktorú sme už to s odstupom času môžeme povedať tvrdo zaplatili. Áno, mnohí a hlavne mladé rodiny získali nové byty a väčšie pohodlné bývania. Každý Košovec si však ukladá do svojej pamäti predstavu rodnej obci Koš na základe toho, ako ju poznal v detstve, cez mladosť až do staroby, tak ako v nej žil so všetkými radosťami a starosťami života. Väčšina obyvateľov sa presťahovala do novej lokality Kaniaka, kde našli nový druhý domov. Niektorí sa presťahovali do okresného mesta Prievidza. Obec Koš patrila medzi najväčšie obce v okrese Prievidza, mala takmer 3500 obyvateľov. V rokoch 1987 až 1990 sa osťahovalo viac ako 2700 obyvateľov, v Koši ostalo niečo vyše 800 obyvateľov. Búrali sa domy, obchody, kostol, obecný úrad, školy, škôlky, jasle, kultúrny dom a tak ďalej. A mnoho ďalších objektov občianskej vybavenosti. Takže toto je ďalšia z takých obcí, vlastne, ktorá úplne nezanikla, ale veľká časť tej obce zanikla. A vlastne tiež tam bolo vzácne. Celý kostol nezachovali, ale vlastne také najvzácnejšie presbytérium, ktoré malo hmotnosť 400 tón, tak o 2 km ďalej tiež sa presúvalo. Takže ďalší takýto presun kostola, to je tiež myslím, že celkom taká zaujímavosť, ktorá súvisí s touto témou, takže som ju chcel spomenúť. A tu uvediem niekoľko takých významných rodákov, takých ľudí, ktorých možno všetci poznáme, ale možno ste nevedeli, že pochádzajú z obcí, ktoré už v súčasnosti neexistujú. Takže napríklad Anton Bernolák pochádzal z obce Slanica, ktorá zanikla. Som spomínal ten ostrov, tak on bol takým najvýznamnejším rodákom, aj jeho bustu presťahovali z toho miesta, kde bola pôvodne, k tomu kostolu, na ten ostrov. A majstra M, tak to tiež si nemusím predstavať, väčšina z nás ho pozná, takže on je rovnako rodákom z tej Slanice, tiež zomrel pred niekoľkými rokmi. No napríklad, čo sa týka Liptovskej Mary, tak z obce Sokolče pochádzal Stan Mikita, hokejista, ktorý taký už niekedy v 70. rokoch zažiaril v NHL a je s prvým víťazom Stanley Cupu, ktorý pochádza do Slovenska, no a je aj členom Siene Slavy NHL, takže významný hokejista. A vlastne z obce Veľká Polana, ktorá zanikla pri výstavbe vodného diela Starina nádrže, tak zase pochádzal akademický maliar Orest Dubaj. Tu niekoľko príkladov tých rodákov. No a vlastne teraz sa dostávame aj u nám na GV. Takže u nás môžem povedať, že našťastie vlastne v tom 20. storočí nemáme takú zaniknutú obec, ktorá by zanikla kvôli tomu z tohto dôvodu. Ale napríklad tu vidíme už skôr, boli také obce, ktoré zanikli, napríklad toto je mapa z jedného z vojenských mapovaní, myslím, že tretie vojenské mapovanie, a tam v strede medzi Drnavou a Kováčovou, tak tam vidíme, že Korná Lipa je pustá, tak tam už vtedy boli len zvyšky zaniknutej obce Korná Lipa, ale to je oveľa skôr zanikla tá obec, a viacero takých obcí bolo
ktoré v minulosti boli aj tu u nás, ale zanikli napríklad počas rôznych morových epidémií, alebo keď turecké vpády boli. Máme tu ale ešte nedaleko do Pšinej, tak tam niekoľko obcí nezaniklo, ale dnes sa volajú už ináč. Takže Štefanovce a Jirichovce, tiež je mapa z 3. vojenského mapovania. Takže tieto obce v roku 1933 nezanikli, ale spojili sa. Vlastne dnes tieto obce poznáme pod názvom Dedinky. Tiež tam vznikla vodná nádrž Palcmanská Maša na začiatku 50. rokov. A vlastne pri výstavbe tejto vodnej nádrže, tak napríklad železničná trať sa musela posúvať a Dobšinská Maša, časť dediniek, tak tiež bola posunutá ďalej vlastne na tej historickej mape, keď si pozriete. Tá Dobšinská Maša je trochu ďalej, ako bola pôvodne, ale úplne nezanikla. Takto vyzeralo vlastne, takto vyzeralo kedysi to údolie. V tej ľavej časti, tak tam bola tá Dobšinská Maša, ktorú zaliala voda, tam vpravo hore, tak tam sú dedinky. No a tu vpredu, tak tam je ten múr priehrady, vlastne nie sú z rovnakého miesta úplne fotené tieto závery, ale dedinky predpokladám, všetci poznáme, boli sme tam, no a vlastne takto je to znázornené, že ktorú časť Dobšinskej Maše zničila tá voda, vlastne aj tá prekladka tej železničnej tráti je tam vyznačená, no a tá vpravo hore sú dedinky dnes už úplne ináč vyzerá to miesto ako pred nejakými 70-80 rokmi. Ale máme ešte jedno miesto, ktoré vlastne nie je na Slovensku, ale je veľmi blízko v Rožňave. Takúto mapu vám ukážem, tak neviem, koľko z vás pozná, možno niektorí tam aj boli už. Aj na tom plakáte, ktorý sme mali na túto prednášku, tak tam práve bola fotka z obce Dereň. Takže je to veľmi zaujímavá obec, ktorá leží tesne za hranicou vlastne v Maďarsku. Je to zaniknutá obec taktiež, takže tu sa dostávame trošku mimo hranic Slovenska, ale myslím, že keďže tu v našom regióne, tak určite bude zaujímavé dozvedieť sa trošku viac o tejto obci. No a obec má stredoveký pôvod a na začiatku 17. vlastne bola úplne vysídlená, úplne vymrala tá obec.